Co mama? Gdzie je mama? Tu je mama! A je to čistúčké kusiny. Dosť už, prestaňte, no tak, dosť už. Hej, nehrízte, no. To som nechcel. No tak, neplačte, no tak. Prečo stále plačete? Nie ste hladné? Možno ste hladné. Hneď to zariadím. Aj, Beli. Hnusné zviera, som tvoje mláďa a tak mi daj mliečko. Myslel som, že si samička. Poďme, aj ho vypluj. Ak Johnny ho nevypluješ, v tej chvíli odchádzame. Raz, dva, nenuď ma povedať vstri. Tak aj je to. Živý a zdravý. To nie je malý Johnny. Vždy lepšie ako nič. Madison. No tak, vyvráť ho. Sid? Ahoj, Manny. Malý Johnny. Moje malé kosliatočka. Sid! Vrádi je ich! Je to ich matka! Nech dokáže, že je ich matka! Čo chceš, ich rodné listy? Sú to dinosaury! Ale ja som ich vychovával v pote, v slzách a v krvi! Jeden deň! Vrádi je ich, ty fanatik! Pozri, sú to moje deti! Ak ich chceš, len cez moju mŕtvolu!